Lieky sa zo Slovenska vyvážajú do iných krajín, kde sú drahšie. Dokonca je to legálne, pretože pohyb tovaru v Európskej únii nie je obmedzený. Pacienti s leukémiou, nádorom žalúdka alebo iným onkologickým ochorením majú v posledných mesiacoch problém dostať sa k svojim liekom. Podľa našich informácií ide najmenej o 5 liekov, ktoré sa zo Slovenska vyvážajú do krajín únie, kde sú drahšie. Sťažujú sa na to viaceré pacientské organizácie. Toto sú lieky, jeden z nich je ten veľký, ktorý vlastne zachraňuje život. Ako náhle vypadne tento liek, tak u pacienta môže dojsť k nevratným riešeniam, ktorý končí i smrťou. Lekári sa na kameru vyjadriť odmietli. O tom, že lieky na Slovensku sa nedajú zohnať, informovali samotných výrobcov. Zistili sme informáciu od onkológov, ku ktorým sa pacienti vrátili, pretože nevedeli ten konkrétny preparát nájsť. Ten dôvod sme identifikovali ako jednoznačne vývoz lieku zo Slovenska. Hoci dovoz liekov na Slovensko kontroluje štátny ústav pre kontrolu liečiv, vývoz liekov má voľnejšie pravidlá. Momentálne nepodlieha kontrole. Prečo? Nie je na to dôvod. Výrobcovia liekov varujú, že situácia by sa mohla zhoršiť od decembra, keď budú naše lieky druhé najlacnejšie v Únii. Ministerstvo zdravotníctva síce pacientom garantuje tzv. Mimoriadny dovoz, ten je však oveľa drahší ako bežný. Simona Simanová, Slovenská televízia. Dobrovoľníci, ktorí denne pomáhajú ľuďom okolo nás, sa zviditeľnili na veľtrhu sociálnych aktivít v 3 mestách na Slovensku.